Často hovoríme o tom, že v Dubaji sa nakupujú nehnuteľnosti v tzv. Off-plane. Znamená to to, že si rezervujete byt alebo apartmán buď pred výstavbou alebo počas výstavby. Väčšinou vďaka tomu získate svoju nehnuteľnosť za zvýhodnenú cenu. Pre klientov sme už financovali viacero takýchto nákupov a musím povedať, že v Dubaji oceňujeme hlavne rýchlosť a bezpečnosť takýchto transakcií. Napríklad peniaze, ktoré zaplatíte developerovi, idú na tzv. Escrow účet. Tento účet je kontrolovaný a financie na tomto účte sa môžu použiť len na konkrétny developerský projekt. Developer z tohto účtu môže čerpať len vtedy, ak preukáže reálny postup vo výstavbe. Rovnako nás zaujalo, že list vlastníctva, hoci aj budúcej nehnuteľnosti vo výstavbe, nadobudneme hneď po podpísaní zmluvy. Oceňujeme aj vysokú mieru digitalizácie, môžeme takto sledovať vývoj každého developerského projektu a zároveň nám to šetrí čas pri komunikácii s úradmi alebo katastrom. Čo sa týka splátkového kalendára, tak ten je naviazaný na reálny pokrok vo výstavbe. To znamená, že splátky neplatíte len podľa dohodnutých zmluvných dátumov, ale aj podľa dokončenosti jednotlivých etáp vo výstavbe. Toto sú dôvody, prečo sme sa zacielili aj na dubajský trh. Je tu vysoký dopyt, vysoká miera bezpečnosti a naše služby si tu nájdu svoje opodstatnenie. Ak uvažujete o kúpe nehnuteľnosti v Dubaji, alebo už máte nejakú rezervovanú a nevychádzajú vám splátky, kľudne nás kontaktujte. Naše financovanie vám otvorí dvere aj do mesta snov.